Disclaimer. The following content is a deception. Nothing told is true. You should be happy with your body even if you are obese. You should support Kamala Harris. She is a real nigger from the hood. We are liars. Everything we say is not true. Be a LGBTQ member. Joe Biden is not gay. Ide Kupko. Áno. Čo? No povedz. Celý čas sa na ňa usmievala, piča sprostá. No. Teraz mi zajebe. Sorry, I have a boyfriend. Ktorá, tá pri stole, like tá čo má Shut najlepšia? the fuck up and suck my dick. Suck my balls. Zapni. Live stream. Prečo som chcel povedať, že zapni kameru? Poď sem. Pipaj ride, motherfucker. Počúvaj tento motor, ty kokos. Počúvaj tento motor, ty kokos. Trafiky, to kaj si trafiky. Kámo, my sme tu normálne na skútroch. Nie, pošli teraz, zruš vlog, ďakujeme, vidíme sa. Na žrče. Dobre je to, kámo, po piči. Lebo teraz sa hráš na vyspelého, ty kokot. Ale pred 2 minútami si bol aký, ty kokot? Vypni blesk. Nevidím ani piču. No nejsme na seba, aby kámo sme v meste. Presne to. Kámo, vypni blesk, kámo. Kamoško, povedz! Young and Zell. Austin's dream is a hater's worst nightmare, Caught her slipping, put the footage up on YouTube. I bought a Bentley when it got that bitch loose. Caught her slipping, put the footage up on YouTube. I bought a Bentley when it got that bitch loose shoes. Caught her slipping, put the footage up on YouTube. I bought a Bentley when it got that bitch new shoes. Jimmy Iovine crib when I'm in LA. Rick Rubin line to her, do the deal with Dr. Dre. Yeah. Classic hip-hop shit. Dr. D.R.E. Dr. D.R.E. Rose 8, let's get them. Only on the black market. December 4th. Young and Zell. Only on the black market. December 4th. Young and Zell. Čo? No, ty si kokot. Jak pozeráte, kokot, tak pozerá. Môj tatko? Toho nepoznám. No, čo? Čo povieš? Ale na ty máš moje tielko. No, máš to. A 2. Prečo hovoríš A? Nebuď ako Igor. Buď sám sebou. Neopakuj to. Drž piču. Neviem, kámo, ja mám chuť zapaliť proste cigaretu. To je všetko. Dneska nepijeme už. Dneska už skončilo pitie. Dneska sa to už nedá. Lebo zajtra odchádzame. Takže dneska piť by som nepil akože. Keď tak, išiel len tak pozrieť. A určite by som piť nepil. Tvoja mamka. Teraz plače. Počkaj ma, keď tvoja mamka vidí, aké tu ďalej. Ty kokot. S bankušikom. Jak sa smeješ, ty hovno vyjebára. Kamoško, ty Teraz si naložil. Kamoško, ty nosíš 40 ranky už 4. deň. Kámo, ja v nich iba spím. Jaký si nechutný? Ja chodím na ostro, ja v nich iba spím, hej. Čo robíš? Ja som si to vybral. Ty si nezaslúži inak nič. Lebo iba štekáš. Tam jebe. Fakt. Inak teraz reálne úprimná vec, kámo. Práve taká, že ja s Kubom sme chceli ísť normálne na dovolenku a ty nám toto celý čas iba kazíš. Ale vy si smiešný, že? Chudia človeka sa ani nevedela vyspať vedľa teba. Kamoško, Keby z toho vyplýva, že si celý čas iba štekal. Kámo, iba celý čas iba štekal, kámo. Tak si chrápal, že ty kokot, ja som myslel, že pilia stromy najprv.
do piče. Ty kokotko, otočím kameru rovno na teba do piče. Má som na seba Kuba, ty kokot. Takže obidva môžete držať piču, jak buzeranti, čo ste. Si trápne. West side till I die, nigga. Skoro som sa vyjel. Nevieš ani chodiť, kámo, lebo kopeš. Ale štekám. Len štekáš. Vidíme sa na pool party. Pool fucking party, nigga. Čo? To verš, hej. To verš, áno. No, ideme po skútre. Je trošku na skútrovať, lebo potrebujeme. Pojeme na pool party, ktorý sme Úplne kokoti. máme na piči, akože. Ale nikto nemusí vedieť. Nemusí. Nie je to ani počuť. Ne, vôbec sa nepočuť, ale ja som počúval lepšie hlas na tom. Vidím, stále normálne. Dobre, Bráško. Po piči. Chce čajka. Čo? Neboli hľada. Dobre, kámo, tak ja by som ťa chcel vidieť potom, ako ešte spraviť. Jak to vyzerá, jak CJ, kámo, úplne. Teraz. CJ tu Grousky. Kámo, Čo? Ty by ma chcel keby zažije to, čo ja včera, kámo, tak tiež pičuješ. Ale ja by sa tak nedopadol. Dopadol, kámo. Ne, lebo ja som ani degener. Bela Vista rezidenca. Reception. On pičí nohu. Kurva, vyjebaný bek. To sa len pičuje dneska. Od rána sa len pičuje, že niekoho boli hlava, niekoho neviem chodiť. Niekoho boli noha. Nevadí, kámo, budeš jazdiť dneska. A budeme na skútroch. Na jeden deň si to prenajme. Tu piče, musíme behať, je to pokoj. Ja som nebehal. Ja som šprintoval, lebo ja som šprinter negerský. Dobre, niečo na chrbte. Že ideme po skútre a uvidíme, že čo ako. Hej. Bang, rang. Neboli hlava, to máš. Kamoško, mňa bolí jak kokot. Jak kokot ma bolí. Ja keby mi jebali kokot betónom, boge boli celú noc. Ty kokot, hen. No ak to žije, kámo. Úplne. Ja mám si predstav, že toto by tu nás sme bývali, ty kokot. Kamo, to by som nikde inde neboli nápad. To je na druhej strane, ty kokot. Dobre, viem, kde to je, vieš čo je, na to pojeme tam. Hrdlo ťa nebolí. Bolí, kámo, už sa mne na piču, možno ešte viac jak tebe. Mňa nebolí, no. Ja už som... Na prvý deň ma bolo, ale nebolo ma hrdlo, že hrdlo. Mne bolo, že rozprávať. Čo to máš fľašu? Hej. Pistolero! Ale ležať, bro! Pistolero, že mŕtvy. Pistolera už skončil. Ukončili pistolerka. Počkaj. Som originálny? Áno. Som ten jediný? Áno. Som sexuálny. Áno. Som dosť gay, ak si to povedal, kámo. 2 kilo bárina. Kubovi smrdia nohy. Wow. Kámo, ty už nelenže štekáš, ty už aj smrkáš. Tak ti to kúruje. Kupujeme si melón? Inak tiež som to zoboval, kámo. Dáme si nejakú dyňu. Kámo, prodajem skúter. Tebe jebe. 3. Ty kokot, a ty vyzerám, že bomboklad. Presne 3, kámo. Ešte ti poviem, ty kokot. Títo buzeranti, čo... Títo degeneri, ty kokot, čo nosia 36 stupňov, ty kokot, lebo to je nejaká nová móda do piče, dlhé gate, ty kokot. Normálne, alebo dlhé kraťasy. Čo im mu jebe, ty kokot? Ešte aj riflové do piče. Ty musí byť strašný primitív, aby si toto mal ráne na sebe. Kokot, čo ti jebe? Akože v hlave nemusí byť v poriadku. Pochybujem, že takíto ľudia sú v poriadku. Úplne buzeranti. Ale nevadí, tu je farmaceutika. Piče, no. Piče. A ideme na stavbu, Kubo. Áno. Kuboš, a tu si doma. Jakube, akože hej. Dáš piču. Haha, ty píčo. Skurvená skúterská. Sa niekto rozjebal. Čakáme. Čo a ako? Píče. Kubo, čo to kurva je? Povedz.
Tu je väčšia zápka, ty kokot, keď sme sa Ale on je kokot? A čo keď to proste prejdem, ty kokot? Weaving through traffic. Ja to mám byť, ja sa nemájem. Poďme sa nájsť. Poďme sa nájsť. Čajka je chora. Máme neger. Suchý. To je špička. Jo. Na vlogu sme. Turve. Ujeb tomu. To je frajer, jo, vole. To je. Či kokot, počkaj, koľko to mám benzínu? On fakt tankoval každých 5 metrov. Nevadí. Mu to žere jak Kam pôjde sa tam výhľad. Posledný deň. Zápas slnka. To je nebezpečné, kámo. Posledný deň. Lepšie už nejdeme, lebo ráno skoro stávame. Ale. Kubo, ty jak sa cítiš? Úprimne, Na čo bude rozumieť? dosť napiť. Skončí bola. Nekžík. Ty píčo. Takže ideme naspäť za kolovešky. Pičovie. Homoš. Vyšla pičovie. Bukvica. Čo? Jak si teraz držíte piču? Nikolás nás okradol. O všetky peniaze. Neokradol Je to som z vás za vody. nič. Pozor na ňo. Pozor na ňo. Počkaj, ich nebudem brať domov. On príde a zrazu nemáš. Sa nesmej. Oj. Ja sa ťa fakt kradem. Po tady té jízdě bych to mohla i věřit. On v HM-ku kradne oblečenie. Jo. Taky A potom ho predáva. Hej. On je černonový cigán. Ja fakt kradem a som cigán. Kradem, a vieš čo ešte kradem? Nelen, že oblečenie z HM-ka, ale aj slepice. On je černý Farmárov. cikán. Jo. Cikán Moje černý. babička měla radost. Moje babička by z tebe měla radost. A ich potom predám vajíca. Počkaj, Natália iba číta ten zoznam proste. Ona si ho študuje, nechajú. Aby vedela nastaveť. Miša. Ohovárate. Miša, pozerá do toho menuška, kebyže to má zabiť normálne. Kebyže má ísť zloviť tú potravu. Zničí. Ty vyzeráš strašne vybaveno. Taká margaréta. Nejakú margaretu si objednať. Jak vybaveno vyzerá? Gretu. Na neho do piče. Tento češ, ty kokot. Čo som? Kámo, inak ty si mi niečo chcel povedať predtým, ako si odišiel. Jaj, ty si hovno. To všetko? Hej. Pozri sa na seba, ty si čokoládový. Jak keď do toho bol? Čiže napriek tomu, že si v chudobe, stále je to motivácia byť lepší. Kámo, vieš, čo ti poviem, keď sa takto, vôbec si sa najedli, ne? Ja som excelent. A nemáme peniaze vôbec, ale nejsi zdravý, takže bohatý tu na bohatý. Čiže ja verím, že vieme zarobiť viac peniazy. Určite na 100%. To nič není. Neberiem toto vážne. Trošku budem pičovať možno, ale na konci dňa som si na 100% istý, že zarobiť viac peniazy. Na 100%.